My son used to work at Buckingham Palace. Môj syn pracoval v Buckinghamskom paláci. Not very long. Nie, možno dlhý čas, len počas prázdnin. A po celý čas, čo tam pracoval, nikdy nevidel kráľovnu. Ale naučil sa veľmi veľa vecí a dozvedel sa zaujímavosti. Jednu vec, čo zistil, veľa ľudí mu povedalo, kráľovna má naozaj veľmi dobrý a silný zmysel pre humor, avšak, samozrejme, protokoly neumožňuje ho prejavovať, ale niekedy odkryje časť tohto humoru, ktorý má. A je to zjavné, keď majú veľké slávnosti, všade sú pozlátka, glitre a majú stolovania pre stovky, 150 ľudí, pre kráľov, prezidentov, a veľvyslancov a veľmi dôležitých ľudí, všetci prídu, stoja, zoberú prípitok v tejto jedálni a uvidia trón. Takže prirodzene všetci sa dívajú k dverám, aby sa teda kráľovna objavila a išla k trónu. A čo nevedia je, že za tým je knižnica a za tou knižnicou sú tajné dvere. A keď všetci sa tam zišli, všetci sa dívajú jedným smerom, čakajúc, kedy sa jej veličenstvo objaví, zrazu dvere spoza nich, na ktoré sa nedívajú, sa otvoria a ona tam bude stáť bez slova. A zrazu niekto sa otočí a povie tomu vedľa a celá miestnosť postupne stichne a pomaly sa potáča opačným smerom tam, kde stojí. A potom, keď získa ich pozornosť, tak prekráča celou jedálňou až k trónu. Aký nádherný, brilantný začiatok. Niekedy to môžu ľudia urobiť, keď začnú rozprávať príbeh. Keď hovoria príbeh o sebe. Som si istý, že veľa ľudí pozná Gene Kelly legendu. Čiže je to hviezda 30-tych, 40-tych rokov. Keby jeden z mojich priateľov chcel, tak mohol začať dialóg s cudzým človekom, že prvýkrát, keď som mal obed s Gene Kelly, a takto začal hovoriť. Väčšinou sa nikdy nedostal ďalej v tom príbehu. Prečo? Pretože ho ten cudzí človek zastavil a povedal, to si mal takýto obed? Ty si mal obed s Gene Kelly? Áno, mal som. Ale to nie je to, čo chcem povedať. A musí vlastne začať vysvetľovať a nedostane sa nikdy k tomu, čo chcel povedať, ale tomu, kto bol Jim Kelly. Takže prečo je kľúčové urobiť takýto úvod, aby sme získali pozornosť? Psychológovia hovoria niečo takéto, niečo depresívne. A to hovoríme, že prvých 15 sekúnd ako sa človek postaví na stage a má tento rečník 15 sekúnd, kým sa publikum rozhodne, či ho bude počúvať alebo nie. Čiže keď to vlastne nemusí, je to spôsob, ako ľudská myseľ funguje. To znamená, celý čas ľudský mozog dostáva veľmi veľa informácií, ktoré nedokáže spracovať. A teda si volí skrátky. Takže čo sa stane? Sedíte, vidíte, ako prídem na pódium a rozmýšľate, dobre, koľko mám rokov, čo máte oblečené, ako máte... Vy si toto nevšímate, tieto detaily, ale vnútorne váš mozog to spracováva.
Takže v podstate mozog sa rozhoduje, či ho budete počúvať alebo nie. Preto som začal tento príbeh s Buckinghamským palácom. Mohol som taktiež zobrať aj pohár s vodou a vyliať ho na hlavu. Aj to by zabralo. Ale teraz mám vašu pozornosť a chcem z toho vyťažiť najviac. Takže vieme, že mozog si volí skratky, robí skratky. Vieme, že komunikujeme určitým spôsobom a závisí to od ľudí, s ktorými hovoríme. Predstavte si, že sa na ulici stretnete dobrého priateľa. Už ste ho dlhšie nevideli? Predstavte si, ako by ste zareagovali. Ako by ste, aké gesta by ste urobili, aké slova by ste mu povedali, tú metódu, ktorú by ste zvolili, čo, ako by ste sa mu prihovorili. A keď prídete k nejakému cudziemu človeku, napríklad niekto, kto sa vás pýta, kde je najbližšia stanica, cudzí človek. Takže jazyk, ktorý si zvolíte pri týchto dvoch situáciách, je odlišný. A keď si povieme, ľudská komunikácia je založená na troch faktoroch. Prvý, slova, ktoré volíme, čiže verbálny prejav. Druhý je reč tela. Reč tela je veľmi dôležitá. Celý čas cez to vidíme, ako sa komunikuje. A je veľmi veľa od nás zjavuje. Môžeme sa dívať na slova, aj na gesta, ktoré robíme, ale máme aj tretí faktor. A ten tretí faktor sa nedá kontrolovať. A to sa volá paraboly. To znamená rýchlosť, ktorou hovoríme. Hlasitosť, frekvencia, ako používame. Tiež hlasitosť, zaváhanie, rôzne vátové slova, ako toto všetko sa mení a prispôsobuje situácie vzhľadom na to, ku komu hovoríme a v akej situácii sme. A teda mozog toto všetko spracováva a robí nejaký úsudok. Čiže na party stretnete nejakých ľudí a mohli by ste mať rovnaké konverzácie. Zoznámite sa s nejakým cudzým človekom a poviete, ako sa máte, ako sa voláte, odkiaľ ste. Bežné konverzačné. Niekedy rád robím také sabotáže a skúšam na ľudí, ako zareagujú a niektorým sa to nepáči. Ale môžete mať v podstate identickú konverzáciu. Prvý človek, poviete si, áno, páči sa mi, rád by som ho stretol znovu. A druhý človek s tou istou konverzáciou, poviete si, nie, nepáči sa mi. Niečo sa mi na ňom nepáči. Už ho nechcem nikdy stretnúť. A keď si pozriete záznam konverzácie medzi prvým a druhým, čo ste mali, zistíte, že je možno identická. Ale vy zbierate informácie a interpretujete si to po celý čas. Možno je to založené na kultúre. Jedna kultúra, iná kultúra. V podstate reč tela je podobná všade. A herci sú dobrí v tomto a vedia z toho najviac vyťažiť. Ako som vlastne včera večer hovoril, na stage v Londýne som naozaj mal zážitok a vidieť naozaj veľa predstavení. Máme vyše 240 vlastne predstavení. A zistil som na tomto jednom predstavení divadelnom, stala tam jedna herečka počas druhého dejstva, 3-4 minúty, a v podstate sa ani nepohla. A menila iba veľmi jemne reč tela. A ja som videl, ako som ju pozoroval, že
trikrát zmenila svoj myšlienkový pochod cez to, ako sa prejavovala. Čiže gesta absolútne odkrývajú to, čo robíme, to, čo si myslíme. Takže vlastne herci majú pripravený scenár, majú slova, tie sa nemenia. Posadia si hercov na stoličky a tam vlastne vidíme, tam si povedia na skúške. Prečítaj mi to. Prečítaj mi tento text, ako keby si bol unavený. Teraz mi to prečítaj, ako keby si bol nahnevaný. To nie je to, ako sa oni prejavia, ale akým spôsobom to hovoria. To je ten tretí faktor, ktorý nevieme kontrolovať. Takže keď sa pýtame niečo človeka, tak sa stále vracajú do jedného bodu. Otázka, ktorá nebola zodpovedaná. Vráťme sa naspäť. To je počas vyšetrovania nejakých. Až kým sa vlastne nejaví pravda. Som teraz síce na dôchodku, ale vyštudoval som medicínu a učil som na vysokej škole. Som doktora, mal som konzultácie. Niekedy som vypol zvuk a díval som sa iba na to, ako pacient čo robí podľa reči tela. A ja som povedal, aha, tento nesúhlasí, ako to viem. No niekedy vypnem zvuk a hovorím si, nepočúvam, čo hovorí pacient svojimi slovami, ale dívam sa na iné spôsoby, akými komunikuje. Niekedy by tam pacient sedel a povedal mi, ja nemám depresiu, ale ostatné faktory vyžarujú z neho a kričia, som veľmi depresii, hlbokej depresii. Čiže keď vlastne máte nejakého človeka, ktorý vlastne má sklon k samovražde a ten vás presvedča, nie, ja to nemám, túto tendenciu, musíte veľmi pozorne sledovať, aby ste uchopili, ako to naozaj je, čo je pravda. A prečo o tom hovorím? Lebo tieto faktory sú kľúčové v komunikácii. Keď si predstavíte, že si čítate knihu, samozrejme nemôžeme sa dívať len na verbálny aspekt tu, pri knihe, ale sú tu iné veci. Prečo si vyberiete danú knihu? Je to obal, titulná strana, ktorá vás zaujme? Je to nadpis? Alebo vám túto knihu niekto odporučil? Dúfam, že to nie je preto, lebo je v zľave. Lebo naozaj knihy, ktoré sú v zľave väčšinou, nestoja za veľa. Čo vás zaujalo na tej knihe? Čo vás zaujalo? Čo bol ten nosný dôvod, prečo ste za to dali peniaze? A páči sa vám opakovať, držať sa nejaké témy? A prečítali ste si abstrakt tej knihy? Čo vás zaujalo? Čo zaujalo vašu pozornosť? Môj syn teraz pracuje ako producent televízii a keď sa díva nejaké seriály, tak má v podstate tri programy. Keď prejdem vlastne tromi programy a stále ma to zaujíma, tak v podstate pokračujem. Ale keď nie, tak nie. Tri epizódy seriálu. Čiže dá seriálu šancu, dá mu tri epizódy, tri série. Takže pozera na to, samozrejme on to vidí dosť profesionálne z určitého hľadiska, ale pozrie si prvé dve minúty a povie si nie, toto, ja ti poviem, ako sa bude ďalej vyvíjať táto postava a nestojí to za nič. Niekedy ja to pozerám ďalej, že či mal pravdu.
Takto isto sa môžeme dívať na knihy. Prečítam si prvú kapitolu, druhú kapitolu a hovorím si, mne na tom nezáleží, na tých postavách. Nebudem míňať svoj čas na toto. Takže je to to, čo si my stanovujeme, naše reakcie, čo sa týka našej predstavivosti a čítania. Ako reagujeme? Je tam niečo spoločné našej reakcii, ktorú máme tendenciu čítať? Je to racionálne? Je to emocionálne? Témy, ktoré si vyberáme, vieme sa s nimi stotožniť vzhľadom kvôli našim záujmom alebo vzhľadom na naše túžby, vzhľadom na naše zážitky. Neviem, ako vy, ale ja mám rád tematiku sirôt. Prečo? Keď sa pozrieme na nejaký obraz, na maľbu, niekedy možno nechceme ani vedieť, kto je autor. Ale pri knihách to niekedy chceme. To znamená, dívame sa na pozadie, pretože je niečo autentické, skutočné. My hľadáme reálne, skutočné, aj keď to nie, možno nie je. Už či to autor zažil na vlastnej koži, alebo to pozoroval. My chceme uveriť tomu, že ten autor vie, o čom hovorí a postavy budú reagovať jedinečne. Nedávno som si prečítal jeden článok publikovaný v Británii, a ktorý hovorí, že my nepredávame knihy, my predávame autorov. A ja nesúhlasím s tým, pretože autor vlastne píše svoje knihy, ale my nepredávame jeho PR, my nepredávame jeho. My nedávame vlastne tým pádom potom hodnotu knihe, ale tomu autorovi. Takže toto sa môže meniť aj naše vnímanie, a to konkrétne vtedy, keď autor vyberie veľmi ťažkú tému. Za posledné roky je celkom zjavné, že je veľmi populárne písať knihy o nejakých o poslednom štádiu vlastne života, o chorobách, o tom, ako cez to človek prechádza. Fanny Burney's account z 1812. Je autorka, ktorá napísala túto knihu a napísala to veľmi jedinečne a mala svoju vlastnú skúsenosť, ktorú zažila, a tak sa z toho potrebovala dostať tým, že napísala túto knihu. A v podstate zažila veľmi ťažkú skúsenosť a cez tú knihu vlastne sa potrebovala vypísať z tej emočnej roviny, ktorú zažila. Takže väčšinou času by sme chceli niečo ľahšie, nejakú tému. Možno niečo, čo nás povznesie. A teda, vyberáme si knihy. A čo hovorí toto rozhodnutie o nás? Niekto príde a povie, áno, to je zaujímavý výber. Niečo sa tu deje, čo odkrýva náš charakter, našu povahu. A ja by som sa vás chcel niečo spýtať. Spýtajte sa človeka, ktorý sedí vedľa vás. Pozdravte sa napríklad najprv. A krátko sa porozprávajte, aké knihy ste si vybrali, čo ste si čítali pre radosť, pre potešenie. Hovorí to niečo o vás? O vás ako o osobe? Prosím, porozprávajte sa krátko.
Takže ešte jednu minútu vám dávam. Takže mrzí ma, že musím prerušiť teraz vaše rozhovory. Ale možno ste sa teda dozvedeli viac o sebe a o svojich susedov. Dúfam, že ste sa nedostali k niekomu, kto sedí vedľa vás, že číta iba krimi a vraždy, ktoré chce vlastne priznať to, kto bol vrah. Takže, veľa cestujem a veľakrát sa dívam na to, že knihy sú preložené z iných krajín do angličtiny a snažím sa dostať k tomu pozadiu, čiže geografie, kultúry, informácie, prečo bol motivovaný ten autor to napísať. Takže sú to tie rozhodnutia, ktoré máme a sú dlhotrvajúce na mňa. Takže rozmýšľam nad tým ďalej a znova, znova. Vždy, keď nad tým, keď mám tú príležitosť, keď zacítim nejakú príležitosť, musím povedať, že je to nejaký pocit inšpirácie. Takže to cvičenie, čo sme robili pri predstave Starca, to mi pripomenulo jednu knihu, pravdepodobne ste o nej ešte nepočuli, ale je to kniha o chlapcovi, ktorý vyrastá pred prvou svetovou vojnou v Anglicku. Keď čítate túto knihu, tak cítite veľmi hlboko toho, čo bolo stratené, o čo prišiel toto dieťa, tento chlapec. A cítite sa veľmi, veľmi zúfalo a túžite po tom, o čom píše ten autor, ten chlapec. Sú to spomienky rôzne. Smutné, veselé. To je ten spúšťač toho, čo čítame. Pred pár týždňami som čítal jeden román a keď som to dočítal tú noc, som sa v noci vlastne zobudil a spomenul som si na niečo, čo mi pripomenulo jednu bolestnú spomienku. Ja som to nechcel. A nechcel som si na to spomenúť, ale zrazu tá kniha v môjom podvedomí vyvolala tú spomienku, kým som spal. A musel som sa s tým vyrovnávať. Čiže podvedomie všetky tieto stimuly dáva na povrch. A ukazuje nám, prečo nás priťahujú určité typy kníh. Áno, videli sme na konferencii, Timotea to zdôrazňovala, máme základné koncepty, ktoré sú v príbehu. Sú to otázky identity, otázky straty, otázky hľadania túžieb, potenciálneho nebezpečenstva, triumfu, dobra nad zlom. Prečo? Hovoríme o gréckej mytológii.
3000 rokov neskôr. Ako to je možné, že my to čítame? Čítame príbehy, ľudové príbehy, pretože zahrňajú tú esenciu, tú podstatu, pretože stále aj po a stále trvajú, stále pretrvávajú aj po 400 rokoch, stále sú brilantne napísané. Stále tam ležia tie isté témy. V Spojených štátoch je jeden filmový kritik a jeden novinár sa ho spýtal, ako by zhrnul všetky hollywoodské filmy. A on sa zamyslel na chvíľku. Amerika je národ, povedal, malých chlapcov, ktorí stratili svojich otcov a ktorí sa snažia týchto otcov znovu nájsť. A toto je súhrn, čo nájdete v každom hollywoodskom filme. Hľadanie malého chlapca, malý chlapec, ktorý hľadá svojho otca. Niekedy som začal, najprv som si povedal, že asi to tak nebude, ale potom som sa díval na niekoľko filmov z Hollywoodu a aj našiel som to tam. V podvedomí je tam tá túžba, to ťahnutie, nevieme sa z toho dostať. Samozrejme, témy lásky, jednoty, ktoré počiarkujú kultúru, či už podvedomé alebo vedomé. A jednoducho to prerazí von a vidíme to. Nazývam to intuitívny proces v čítaní. A čo? Písanie. My, čo píšeme, vieme veľmi dobre. Prvé pravidlo pre tých, čo píšu. Píšte o to, čo viete, o čom viete, čo poznáte. Ľudia píšu o vzťahoch, ktoré nikdy nemali, alebo o zlomených vzťahoch, ktoré nemajú. Píšu o krimi, príbehu, dúfajme, že teda to nezažili osobne. Píšu o fantázii, sci-fi, všetko, čo im napadne v predstavivosti. A stále to môže byť na určitej úrovni, ale do akej miery tam je tá intuícia, ktorou to chcú prejaviť. Počuli sme tu slovo empatia a súcit. Empatia je kľúčová, keď chceme písať. Pretože empatia nie je to, čo sympatia. Veľakrát, keď ľudia hovoria o empatii, myslia tým sympatiu. Ale empatia podľa definície je jedno z najťažších procesov, ktoré my ako ľudia vieme. To znamená, my ľudia sa snažíme pochopiť situáciu iného človeka. A ja v tej situácii vôbec nie som, ale to sú oni v tej situácii. To je veľmi, veľmi náročné. O tom to je empatia. Aby sme to boli schopní, potrebujeme informácie a tiež inšpiráciu. Každý dobrý autor to vie. Fenomenálny autor to by neurobil obidve. Takže napísal nejaké scenáre a urobil z toho 1984 Third Man, tretí muž. A potom urobil ďalší skript pre to. A to ako katolík bolo prejavené v ňom. Nebolo to nikdy ďaleko. Vždycky to bublalo v ňom a vždycky to bolo v ňom. Je to film Tretí muž od Karola Reeda. A to je to, čo bolo tiež zakomponované. Jeden z najdôležitejších smutkov, ktoré mal a zažil, bolo, chcem som napísať knihu rovnakým spôsobom, ale nikdy som si nesadol a nezačal písať. V mojej predstavivosti kráčam Piccadilly ulicou v Londýne, vidím zástupy, vidím ľudí, vidím človeka, tváre ľudí, ale nevedel sa odpútať od
toho, čo urobil od svojej vlastnej viery, od toho, čo bolo v ňom. Stále to v ňom ale bublalo. Takže intuícia je uvedomenie si kľúčov, aby sme vedeli racionálne identifikovať zdroj, odkiaľ pochádzajú. Hovoríme vlastne máme také nápovedy alebo citácie. Taký cíťak. To je to, čo používame v angličtine. Čiže máme nejaký cíťak, prečo niečo robíme. Intuícia je predstavivosť, ktorá nás vedie, naše zmysly a dovoluje našim zmyslom, aby spúšťali to, čo cítime. Napríklad pri príbehu starého muža. Ako to zapasovať do štruktúry príbehu? Štruktúra je dôležitá. Štruktúry tam vždy máme. Alebo čo vlastne vytvárame? To, čo má význam, to, čo plynie, to, čo je inteligentné a to, čo je ľahko prístupné k iným. Štruktúra nám dáva akýsi rámec. Rámec pre intuíciu. Niečo, čo zapadne do obrázkov bez slov. Štruktúra nám dáva nástroj, aby sme dokázali vyjadriť príbeh, intuície a inšpirovať. Veľký kolumbský autor Gabriel García Márquez uviedol, že intuícia je prítomná, keď si sadnete. Je to základ, keď začnete písať. Je to hlboká realita a prináša koherentnosť, súdržnosť. A je to odzrkadlenie hlbokého poznania v inej realite. V inom kontexte som zvykol učiť aj lekárov, aj doktorantov, ako využiť umenie ako v medicíne, čiže literatúru, filmy, básne. Maľby. Ako to použiť? A boli rôzne témy, ktoré boli veľmi ťažké naučiť, lebo ľudia si dávajú bariéry pred seba. Napríklad etika. Je veľmi ťažké niektoré témy rozobrať s ľuďmi, ktoré si dávajú bariéry pred seba. Ľudia sú profesionálmi. To je tá profesionalita, ktorá zabraňuje. A nepúšťa bližšie, lebo keby to dali dole, nebránili, tak by boli zraniteľní a otvorení. Vždy som veril, že intuícia sa má používať aj v lekárstve. Ako skratka, možno aj ako forma lenivosti, avšak v histórii aj vo vyšetrovaní. A tak som vždy mal pocit, Nie, to je zlé, sme inak. Treba sa tomu priblížiť. A naučil som sa toto učiť, že keď sa cítim zrazu nepohodlne, alebo mám čudný pocit pri pacientovi, prečo? Prečo? Niečo vlastne mozog môj spracováva a je tam nejaká nesúlada. Musím veľmi dobre počúvať, lebo keď budem dobre počúvať, nájdem ten dôvod. To isté funguje v poradenstve. Častokrát pri poradenstve zistím, že ten zlom nastane, keď dôverujem mojej intuícii. Čiže idem podľa pocitu. Ako sa cítim pri tom človeku? Jednej pani som povedal, a úprimne poviem, vytáčala ma. Keď proste ma navštívila, tak ma vytáčala. A raz, jeden deň, neviem už, či to bolo profesionálne alebo nie, nemal by som posudzovať. A ja som jej povedal, cítim sa tak veľmi frustrovaný týmto našim stretnutím. A myslel som si, že sa obráti a začne na mňa kričať. A namiesto toho zostala dlho ticho. A povedala,
Áno, to som sa snažila dať do mojich slov. Ja sa cítim brutálne frustrovaná. Túžila by som kričať. A ja som vyjadril tú emóciu, ktorú ona nedokázala vyjadriť. Takže teraz znova dáme konverzačnú chvíľku. Nie o knižke, ale... Kedy naposledy ste cítili taký cíťak, nejaká intuícia a riadili ste sa len touto intuíciou? A čo sa stalo, keď ste posluchli túto intuíciu? Prosím, porozprávajte sa krátko. Ďakujem veľmi pekne. Môžete pokračovať aj počas obeda možno. Možno niektorí z vás ste prišli na to, že naozaj môžete dôverovať svojej intuícii a niektorí možno úplne nie.
Pracoval som pred niekoľkými rokmi v Južnej Indii a bolo to počas dní, kedy v podstate ešte neboli ani telefóny, ani celá táto technika, bolo to dávnejšie. A vtedy vlastne boli telegramy. A dostal som telegram a bolo to od mojej manželky, že mám zavolať veľmi rýchlo domov. A tak mi napadlo prvá myšlienka, kto zomrel. A tak som vbehol do zariadenia jedného a povedal som, dobre, a potrebujem vlastne zavolať domov, môžem? A oni povedali, áno, je to možné, ale treba naozaj zosúladiť, aby sa to vôbec dalo z tohto miesta zavolať. A tak som si hovoril, no, budem musieť prespať vlastne vo vlaku, ísť až do rána na nejaké miesto. A ona hovorí, dobre, skúsim to vybaviť. Takže dohodla telefonický rozhovor o 6. A tak ja si hovorím, no o 6. som mal cestovať. No a ja som povedal, dobre, či už budete o 6. tu, alebo nie, ja som vybavila, že môžete o 6. telefonovať. A ja som si povedal, no tak keďže som dostal od manželky takýto telegram, tak to musím počkať. Takže zavolali sme si s manželkou o tej 6. Pozdravili sme sa a ja, že no, a čo sa stalo? On, že nič. A ja som povedala, ja som mala proste pocit, cíťak, že potrebujem s tebou hovoriť. A ja som povedala, no to je pekné síce od teba, ale naozaj ja mám všetko fixne, naprogramované. Vlastne nešiel som tým vlakom, zmeškal som celý môj program a toto sa stalo. A snažil som sa naozaj akože to milostivo je hovoriť. A na ďalšie ráno zrazu som sa zobudil a niekto mi povedal, počuli ste to? Ja, že čo sa stalo? On povedal, ten vlak, na ktorom si mal byť, včera večer, express vlak, mal kolíziu a iný vlak do ňoho narazil a 100 ľudí je mŕtvych. Ja som mal sedieť vzadu, presne vzadu, kde ten druhý vlak vrazil. Neprekvapilo vás, že ten lístok na vlak som si zarámoval a dal na stenu. A ja sa pýtam mojej manželky, prečo si mi poslala ten telegraf? Ja neviem, povedala. Ja som proste cítila, že s tebou musím hovoriť. No a keby to neurobila? Cítila, reagovala na základe cíťaku, nejakého pocitu. Takže musíme sa o túto intuíciu starať. Ako to robíme? Prvá vec, princíp. Pozorovanie. Počúvate, pozeráte sa. Aktívne robíte s týmto. Ďalšia vec. Osamote byť. Čo je veľmi ťažké v tejto technologickej ére. Ďalší princíp. Kreativita. Ďalší princíp. Byť otvorený. Keď píšete príbeh, aby ten príbeh hovoril sám za seba a potom dávať si otázky a predstavivosť, ktorá vám napadá, potom usmerňovať tú predstavivosť ako snowboard. Ďalší princíp, dovolovať vaše sny počas dňa, noci, aby proste mali voľný priestor. Toto všetko funguje vo vašom vedomí aj podvedomí. A dovedie vás to do skúsenosti, ktorú ste ešte nezažili. A naozaj pomôže vám to. A prídete na myšlienky, na ktoré by ste neprišli, keď toto budete robiť a venovať sa tomu. A jazyk detí je rozprávanie príbehov. Keď rozprávame príbehy, je to kľúčové. Prečo? Lebo to prenáša múdrosť, oslavuje to život, pomáha nám to prekonávať problémy. Niektorí ľudia sa zamýšľajú nad tým, mali by sme o ťažkých témach hovoriť s deťmi.
Nuž, dospelí ľudia sa zaoberajú všetkými témami, vrátane náročných tém. Ale bežnejšie sa stáva práve teraz v Spojenom kráľovstve, kedy sa deťom dá do literatúry téma, ktorá je ťažká. Je veľa komiksov, ktoré pokrýva napríklad tému choroby alebo straty človeka. A možno deti, ktoré práve by cez knihy to našli ako ťažkú tému, cez komiksy to proste bude pre nich jednoduchšie. Napríklad téma smrti a zomierania. Takže vidíte, že je to veľmi mocný nástroj. Téma ticha, téma izolácie, samoty, exklúzia, dávanie ľudí na okraj, marginalizácia, témy hlucho-nemých napríklad, alebo rôznych kultúr. Či to nie je pravda pre všetky deti, a hlavne, keď dospievajú, že či skôr či neskôr zažijú všetko, čo som povedal, stretnú sa s tým, či už v hlbokej miere alebo povrchnejšie. Napríklad kniha Boy Who Makes Silence o chlapcovi, ktorý hovorí ticho, ktorý nič nehovorí. Sú to v podstate takéto knihy tejto témy alebo iná kniha, ktorá hovorí o dievčatku, ktorá je hlucho nemá, má problém interagovať v škole a vytvorí si El Defa, ktorý je superhrdina a ktorý je vedľa nej a ktorý vyrieši vždy každý jej problém a ktorý ho sprevádza. Nie je to teda prekvapivé, že aj Ako veľké vlastne organizácie si vytvárajú svojich superhrdinov. A jeden z nich, Eke, to je pani, ktorá vlastne je to superhrdinka, vymyslená postava, ktorá sa vyjadruje iba znakom posunkovou rečou. Ja nie som hluchonemý, ale keď táto téma mi veľmi blízka, pretože v 5 rokoch môj starší brat zomrel. Mal 12 rokov a ja som mal 5. Ako 5-ročný chlapec sa môže vyrovnať so smrťou svojho brata? Neboli tam knihy, neboli. Nemal som ani komiksy, nič, čo by mi vyjadrilo tú depresiu, ten smutok a zúfalstvo, ktoré som cítil v sebe. Moji rodičia o tom nedokázali ani hovoriť, iba plakali. Nerozumel som vôbec, ako 5-ročný, všetky tie turbulencie, ktoré vo mne sa ozývali, všetky emócie, ktoré stále sú a stále tam aj sú niektoré doteraz. Tak som si odvtedy povedal, o kiežby tam bol niekto iný alebo niečo. Ak teda nie človek, s ktorým som sa mohol rozprávať, tak možno kniha alebo komiks. Ja som bol sám v tomto a nevedel som si sa vysporiadať s touto situáciou. Možno preto, ja neviem. Vidím, veľmi ťažké sa skamarátiť s knihami, až kým som mal 10. Do 10 rokov ma vôbec knihy nepriťahovali. Keď som mal 10-11 rokov, tak mi dal niekto nejaké knihy a pozeral som sa na obal, na názov a videl som jednu knižku a to bola s názvom je to Dobrodružstvo hradu. A tak som to začal čítať. Bolo to dobrodružné a zrazu som objavil, že môžem nájsť únik. Že uniknem. Je tu nejaký fantazijný svet, kde zabudnem na svoju bolesť.
vlastne mal som potom ďalšie knihy a komiksy. A v nich tie som tiež vlastne našiel za užitočné. Veľakrát som raz za dvakrát do roka som navštevoval svojich starých rodičov, bábku a detka. A videl som, že to, čo som videl vlastne v tých knihách, bolo podobné tým obrazom a malbám, ktoré mali moji starí rodičia u seba doma, na scéne. A tak mi to pripomenalo ten šťastný čas s mojimi starými rodičmi, môj detstvo. Keď som vyrástol, tak som si zadovážil všetky tieto komiksy, ktoré a knihy, ktoré boli od roku 1936, pretože mi pripomínali detstvo u mojich starých rodičov. Prečo? Lebo mi to rezonovalo vo mne. A bolo to nie bolestné pre mňa. Bolo to niečo, čo som vedel prijať a stotožniť sa s tým. Takže ako my vlastne sa s tým vysporiadame. Sú tu ťažkosti, sú ťažké veci, situácie, ktoré sa stanú v živote. Ani nevieme možno, ako veľa o tom deti rozmýšľajú sami v sebe. Bolo dokázané, že téma smrti v knihách a komiksoch, keď deti sami to čítajú, tak sa rozvinie v nich prudko ten pocit alebo to porozumenie tejto témy. Veľa štúdií bolo prevedených, že 6-mesačné dieťa môžete učiť nejaké znaky, nejaké ukázy, napríklad vedia prejaviť, prečo sú hladní. Môžu povedať dávno predtým, môžu ukázať, čo cítia, že sú napríklad hladní dávno predtým, než to vedia povedať. A môžete učiť takýmto spôsobom cez znakovú reč, posunkovú reč deti, ktoré vlastne dokážu potom prejaviť, čo cítia. Mám štyroch vnúkov, alebo teda vnúčky. 4 vnúčata a môj moja dcera sa vydala za človeka z Karibiku a teda veľa ľudí, ktorí povedali, veľa vecí povedali, prečo vlastne tvoje vnúčatá majú také kučeravé vlasy. Oni si totiž nejak nevšímajú nič iné, len teda ich kučeravé vlasy. Moja vnúčka 6 rokov, ktorá nikdy si nejak nevšimala veci a rozdiely medzi ľuďmi, tak si všimla toto. Hovorili sme o princovi Harrym a Meghan. A ja som počul, ako povedala, dobre, Harry si zobral Meghan a teraz Meghan sa stane princeznou. Taká, ako ja som, taká Meghan vlastne je tiež. Keďže sa moja vnúčka vedela s Meghan stotožniť. A ja som bol zaskočený a prekvapený, ako vlastne sa vedela stotožniť a ako to v sebe riešila. Takže povzbudzujem ľudí, aby citlivo sa dívali na tieto témy. Chcel by som dať jednu otázku. Verím, že odpoveď je premáhajúco áno. A teraz otázka je, koľko rómskych detí je zobrazených v slovenských knihách pre deti? Ak nie sú, mali by sme sa spýtať, prečo nie sú? Mali by sme v tomto smere niečo zmeniť? Iná rasa? Čiže témy ako rasa,
Vzdelanie, sociálne prostredie, kultúra, smrť, to sú témy. Musíme byť citliví, inšpirovať ľudí, aby boli realistickí. Neviem, či máte takéto programy podobné ako v Británii, ale poznáte X-Factor. X-Factor to je program, hudobný program, kde vlastne ľudia, ktorí vôbec neboli objavení a známi, a je to o tom, že tam ukážu svoje talenty. Tancujú, spievajú. A keď sa stane, vždycky tam príde nejaký človek neznámy a povie, mám sen. Postaví sa na to pódium a povie, mám sen, túžil som. Ja, keď som bol malý, som mal presnú túžbu, ako vysoký mám byť. Splnil sa mi tento sen? Nie. Stále nemám takú výšku, ako by som chcel mať. Takže to sú naše nejaké túžby, ktoré máme, ale túžby prichádzajú s príležitosťami. Takže niekedy potrebujeme ľuďom pomôcť zrealizovať ich sny. Čiže áno, toto je tvoj sen, tak musíš pracovať veľa, musíš študovať veľa, musíš sa cvičiť v tom veľa, musíš sa hádzať do všetkých príležitostí, ktoré sa naskytnú a využiť ich. Môj priateľ je medzinárodný hráč v rugby. Je to tréner, coach a povedal, takže sú tu dve veci. Jedna vec je, že sa pre teba postaví športovec, ktorý má talent, ale druhá vec je tvoj postoj. Ja som povedal medzinárodnému tímu, a niekto potrebujeme pozametať. A niekto povie, ja to urobím. Raz som povedal, potrebujeme upratať alebo vyčistiť šatňu. A niekto povedal, ja to urobím. Ja to urobím. A tak som povedal, ako tréner, tomuto družstvu, áno, ja som dal vlastne priestor a oni vyjadrili túžbu a išli. Takže okrem talentu, sna, potrebujeme postoj. Ide to spolu. Chcem vás povzbudiť, aby ste pomáhali deťom snívať. Snívať, aby našli únik cez bolestné veci, ktoré zažili, aby sa dokázali povznášať nad každodenné problémy a cieliť na tie vyššie veci. Ako to urobíte? Mohli ste počuť o dvoch veľmi známych maliaroch 18. storočia v Británii. Jeden sa volá Constable a druhý sa volá Turner. Sú to skvosty, nádherné diela. Nevideli ste, aká krásna je obloha, až kým sa nepodívate na ich obrazy. Sú zameraní na krajinkárstvo, na scenériu. Takže boli to súčasníci a stále mali nejaký, boli žiarliví. Turner mal pocit menejcennosti a vždy sa snažil a vlastne Constable mal vybrať, kde budú umiestnené obrazy. A rozhodol sa, že Turner sa rozhodol, že nahradí, že bude vedľa seba. Čiže rozhodli sa, jeden z nich mal právomoc umiestniť druhý obraz toho druhého vedľa seba. A tesne pred výstavou vošiel, že John Constable vošiel a domaloval na obraz niečo.
A Turner sa díval z diaľky na to, avšak hneď si všimol Johnom Constable obraz. Ale Turner vedel o psychológii a čo urobil. Pošiel, zobral si ten štetec od toho umelca, išiel k inému umelcovi a prišiel k svojmu obrazu a bol to obraz scenérie mora a on červenou farbou tam niečo dokreslil. Otočil sa a usmial sa, pretože vedel, že každý, kto vôjde, tak si všimne to červené domaľované na tom mori. A tak, čo urobili teraz? Každý si všimne ten kúsok červené. A čo sa stane? Úplne Turnerov obraz s touto červenou bodkou zatienil Johnom Constablov obraz, ktorý bol uprostred. Prečo vám to hovorím? Hovorím vám to ako tým, ktorí majú príležitosť urobiť tento červený znak, túto malbu, konkrétnym spôsobom na niečo, čo je veľmi špeciálne, vzácne. A ich život sa tým zmení. Život tých detí. Dôverujte svojej intuícii a dôverujte svojmu vnútru, pretože vo vás hovorí hlas dieťaťa. Ďakujem za pozornosť.